Ahoj, v tomto videu ti ukážem, ako nastaviť trvalý príkaz v Trade Republic s tvojim bežným účtom. Klikneme vpravo dole na previesť a potom na odoslať. Potom si môžeš vybrať kontakt alebo kliknúť na pridanie nového kontaktu. Potom zadáš meno a IBAN. Následne klikneš na pokračovať a zadáš sumu, ktorú chceš mesačne platiť. Dajme si napríklad 10 eur. Klikneme na ďalej a uvidíš všetko prehľadne zobrazené. A dôležité je, že vidíme bod vykonanie. Teraz klikneme na vykonanie a potom na frekvencia, kde vyberieme napríklad mesačne. Môžeš si vybrať aj týždenne alebo štvrťročne. Klikneme na mesačne, potom na dátum začiatku a vyberieme si dátum. Napríklad tento a klikneme na nastaviť. Potom znova kliknete na nastaviť. Tu ešte raz skontrolujete, či všetko sedí a potom klikneme na odoslať. Uvidíme, že naplánovaný prevod bol vytvorený. Nájdete ho aj v časti hotovo. Potom kliknite na transakcia a hore uvidíte naplánovaných 10 eur. Môžete kliknúť a potom ešte raz dole, následne kliknúť na spravovať a potom na odstrániť. Potom sa zobrazí správa. Naozaj chcete tento naplánovaný prevod vymazať? Áno. A prevod bol vymazaný. Už ho nenájdeme v časti plánované. Takto jednoducho môžete nastaviť a vymazať trvalý príkaz v Trade Republic. Ak vám to video pomohlo, potešil by ma like a dovidenia.